Konečne aj tancujeme. Nedržíme sa tých stoličiek. Ešte mi tak pozreli na seba, že neboj sa, že budeme že tak k sebe ľudské. Keď si myslíš, že je tu teraz kráľovná, ona je boss. Papi, ja som boss. OK, si boss. Už predtým je to stúplo do hlavy, keď babi povedali, že je boss. A ty nechápeš, že ona je boss? A závidí, aký máme tanec, vidí, že sme sexy, že to bude super, že budeme stredovodom a presne to jej vadí, preto to zamietla. Proste dôležité sa zúčastniť a ísť do toho, nezdať sa. Ja sa fakt nezdám. Ešte najhoršie, že ty si myslíš, že ti chcem zle. Mám občiansky, nejdem s nimi tancovať. A čo budeš robiť? Nič, budem tam sedieť, čo máš s tým problém? Lebo bude iná? Proste bojím sa, že ja teraz proste odídem kvôli tomu, že nič tam nepredstavím. Ja mám taký dobrý pocit, že tento večer dopadne veľmi dobre. I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You needed me. Ooh, you. Yup. Mám pocit, ako keby teraz sa hádzalo, že na mňa nejak blbé svetlo, lebo si na mňa teraz nejakú dobu iná. Dobre, som rada, ďakujem. Že tak valí, že sú tak falošní ľudia. Hlad na krku. Nech to zoberiem, vypráva. Vyspelý človek, takže ja som prišla už s tým vyrovnaná, že ja som OK a ja nebudem robiť drámy ako ty.